Pán kolega Pročko, vo svojej rozprave ste poukázal na strašne veľa vecí, ale problematikou tohto vami predkladaného návrhu zákona je to, čo už povedali predrečníci predo mnou. Je veľmi jednoduché búrať niečo, čo funguje a podľa vášho názoru nefunguje úplne dokonale. Tak ste mali 3,5 roka na to, aby ste fungovanie Slovenskej poľovníckej komory nejakým spôsobom vylepšili, sprecizovali, poprípade prijali také usmernenia, aby táto Slovenská poľovnícka komora mohla šľapať ako švajčiarske hodinky. Neurobili ste to. Teraz sa tu vehementne bijete do prs, že vy vlastne od prvého dňa od nástupu do parlamentu bojujete za zlepšenie, skvalitnenie a nejaké vyprecizovanie poľovného zákona alebo celkového fungovania poľovníkov spoločnosti. Ak sa na túto problematiku pozrieme naozaj z toho najpragmatickejšieho hľadiska, tak gro problému je to, že lovná zver alebo divá zver spôsobuje poľnohospodárom škody. O týchto škodách sa naozaj treba baviť, pretože niekedy sú tie škody také, že zlikvidujú toho poľnohospodára, ale tento váš zákon naozaj hovorí iba o tom, že nie, že chcete urobiť poľovníctvo ľudové, ale naozaj chcete umožniť poľovníkom, ktorí sú finančne lepšie zabezpečení, aby si tieto poľovné odstrely alebo tento výkon poľovníckeho práva uzurpovali sami pre seba. Takže zbytočne ste sa tu nejako vehementne rozkríčal, zbytočne ste sa tu nejako argumentačne zrútil, až vám pán predseda Národnej rady musel priniesť patričné tekutiny, pretože už naozaj to vyzeralo tak, že skolabujete. A to, že mi budete chýbať v plene Národnej rady Slovenskej republiky od septembra, to je asi holý fakt.